ďalej. No čo, môžeme začať? Hej, môžeme, musíš mi vysvetliť, ako to celé funguje. Však a čo mám s tebou robiť? Takže, realitný raj má super trient systém, hej, kde nič nekupuješ, nepredávaš, neinvestuješ a predsa zarobíš. Jako možno sa ti to bude zdať divne, ale stačí mať ma nastražené uši a otvorené oči, hej. Zaregistruješ sa na web Realitný raj, ak vieš o niekom, čo niečo kupuje alebo predáva, tak im tam hodíš kontakt, oni si toho človeka nájdu, zavolajú mu, dohodnú sa a keď sa nehnuteľnosť predá, tak máš z toho minimálne 100 eur. No. A je to. Gratulujem ti. Jej, ďakujem. Ty počúvaj, ale takto asi nebude mať veľa nehnuteľností. Tak ale je tu ešte jedna možnosť, ako si môžeš privyrobiť. No hovor. Povedz bratovi alebo kamošovi, nech sa tiež zaregistrujú. Oni budú zaregistrovaní pod tebou a keď začnú hádzať kontakty na niekoho, kto chce niečo kúpiť alebo predať, tak napríklad, ak oni zarobia 100 eur, ty máš 135% províziu. Akože 35 eur? Áno, 35 eur, presne. A za čo? Za nič. Za to, že proste si len niekomu pomohla si privyrobiť. No tak to sa mi páči mať zadarmo 35 eur. No a to nie je všetko. Vďaka bratovi, ktorý to môže odporučiť ešte niekomu, budeš mať ešte aj z tých ďalších ľudí províziu. A aj brat? Aj brat. Fakt za nič? Len za to, že som mu umožnila privyrobiť si aj sebe? No. Tak teraz už len, aby sa tie reality predávali. Neboj sa, budú.